Druhý list Petra 2, 6 až 9. I mestá Sodomy a Gomory obrátil na popol a pohromou odsúdil a tak dal výstražný príklad tým, ktorí mali v budúcnosti páchať bezbožnosť. I spravedlivého Lota, strápeného až do ustania bezúzdnym životom bezbožníkov, vytrhol. Lebo vidiac a čujúc, on spravedlivý, bývajúc medzi nimi, zo dňa na deň mučil ich bezbožnými skutkami spravedlivú dušu. Pán vie vytrhnúť pobožných z pokušenia a nespravedlivých dochovať trestaných ku dňu súdu. Sodomu a Gomoru dáva ako výstražný príklad. Dávajú ako výstražný príklad 2000 rokov zhruba po tom, čo dané udalosti nastali. A to je Peter. A ja dávam zase to isté ako výstražný príklad skoro 2000 rokov po tom, čo to písal Peter. Jednoducho tieto veci sú nadčasové a Boh niekedy dáva takéto výstražné príklady. V tomto konkrétnom výstražnom príklade urobil ešte jednu podstatnú vec, že najprv predtým, než zlikvidoval bezbožné mesto, veriaceho Lota s časťou jeho rodiny, ktorí boli ochotní ísť, zobral odtiaľ preč. A až tak zničil dané mesto. Keď sa pozrieme na Lota, Lot nebol žiadny úžasný kresťan. Vôbec nie. Lot jednoducho vidiac a čujúc, on spravedlivý, bývajúc medzi nimi, zo dňa na deň mučil ich bezbožnými skutkami spravedlivú dušu. Áno, Lot sa pozeral na všetky tie veci, čo sa tam diali a proste bol s tým znechutený, bolo mu to odporné, bolo mu to hnusné, ale treba povedať jednu vec, nemusíš si mučiť svoju spravedlivú dušu, mohol si sa dávno odsťahovať preč. Nemusel si vôbec ísť bývať do Sodomy, keď to bolo také hnusné mesto. To nie je proste prístup, aký by sme ako kresťania mali mať ku životu. A potom ho vidíme, ako sa snaží ľudí obrátiť a nikto ho neberie vážne. Nikto ho neberie vážne, pretože jednoducho nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, a aby ľudia videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Keď budeš kresťan, ale tvoje svetlo nebude svietiť pred ľuďmi, tak budeš len na smiech. Jednoducho, tvoje svedectvo bude nulové, alebo bude ešte aj negatívne. A Lot, chcem povedať, nebol dobrý kresťan. Napriek tomu Boh najprv zachránil Lota a potom zničil Sodomu a Gomoru. A hovorí tam podstatnú vetu. Pán vie vytrhnúť pobožných z pokušenia a nespravedlivých dochovať trestaných ku dňu súdu. Boh si vie urobiť toto sito, že keď nastane takáto nejaká situácia, tak tí veriaci budú zachránení, zatiaľ čo tí neveriaci zomrú.